tomto videu si ukážeme, ako sa pripojiť k videokonferencii cez Google+. Ako prvý krok spustíme Google Chrome. Vďaka Google Chrome sa bez problémov pripojíme k videokonferencii. Google Chrome prejdeme na stránku Google a následne na Google+. Stačí kliknúť na svoje meno Jozef Plus a sme prihlásení k Google+. Môžeme si všimnúť, že v hlavnom prúde máme stretnutie. Klikneme na stretnutie a týmto sa pripájame k videokonferencii. Po pripojení stlačíme gombík pridať sa čím sme sa pripojili k videokonferencii. Nakoniec stlačíme kláves F11, čím zväčšíme okno na celú obrazovku. Vidíme, že v konferencii sú dvaja účastníci, Jozef Hanč a Martina Hančová, ktorá zdieľa svoju plochu. Vidíme to, čo má ona na počítači. Ak chceme prepínať medzi účastníkmi, stačí kliknúť na daného účastníka a ten sa zobrazí v celom okne. Pokiaľ nechceme, aby nás počuli účastníci, stačí prejsť na ikonku mikrofónu a vypnúť ho. Ak chceme, aby nás nevideli, rovnako stlačím a vypnúť kameru. Vrátime to do pôvodného stavu. Rovnako môžeme vypnúť aj zvuk ďalšieho účastníka.